Čauko ľudia, zdravím vás Andri pri šiestom let's play z Torchlight 2 za môjho inženýra. A už som tie diely, čo teraz vyšli, 5 a 4, tak tie už som mal pretočené, a 3, tie už som mal pretočené. Ale teraz je, normálne točím ďalej, je 22.4. a zajtra to vydá, takže 23.4. ako keby to pozeráte. Ďakujem vám za podporu a za všetko, ale to je jedno, ale... hlavná vec teraz je ísť sem. Jaj, mi to laguje, lebo natáčam na full size a ešte nie, chápem, stále nemám ten komp opravený, ale zatiaľ ho mám ešte doma, ale už by tento týždeň mal byť, takže neviem, jak to s tým bude. A pokúsim sa s tým nejak zariadiť, aby mohol vyzať Assassin's Creed Brotherhood, ale podľa mňa sa nemáte čoho bať, pretože buď v stredu, čo by sa mi hneď vrátil, alebo piatok pôjde kom preč. Dovtedy stihnem natočiť ešte druhý Torchlight a Assassinsko, takže báť sa o let's play nemusíte. Tí, čo ste teraz začali sledovať, takže Torchlight je to hra, ktorá vyšla už minulý rok, nejak pred oktobrom, alebo v oktobri, teraz neviem presne, pretože ja som ju dostal na narodeniny 27. oktobra a... alebo tak niekedy vyšlo, to neviem presne nikdy. Som to ani nevedel, kedy to presne vyšlo, ale tu je nejaký páčik. Dúfam, že ma bude dobré očiť, lebo neviem, ak sú zvuky nastavené a dúfam, že aj natáčam. Ale dúfam... nemôžem to hovoriť, dúfam. Kill. Umri. Čo ti je zle? Mám novú hlášku, ktorú mi nemôže nikto ukradnúť. Čo ti je zle? Takže to nikto teraz... teda, ak som to niekoho okopíroval, tak sorry, ja som žiadne videa čo ti je zle nepozeral. Je to podľa mňa také originálne. Toto som už nehral. Si pamätám ešte, keď som hrával za... umri. Ešte keď som hrával za môjho mage'a. Tam mám som teraz 16. Tak ešte vtedy som... tu je nejaká zbraň. Tak toto som trošku nedomyslel. Ale to je jedno. To hneď premyslím, 5. Takže môj 5 je plný hladín, ktorý nepotrebujem. Takže toto vyzerá byť zaujímavé, ale ja mám lepšie zbranie. Fajn, pošlem 5. No tak 5 by sa mi mal za pár minút vrátiť a ja sa teď pozriem, čo mi to sem prišlo. Takže môžem pokračovať. Zas ďalšia táto blbá urna. Ale peniaze sa z ní dúžim, momentálne mám 14 000, takže mal by som si zabehnúť do mesta kúpiť nejaké nové vybavenie. Nejaké už lepšie, silnejšie, aby som mal lepšiu obranu. Toto beha, nemôžem sa tu ani hýbať. Mám pár skill pointov kúpených, teda nie kúpených, ale proste... skill. Mám nejakých pár skill bodov, čo sa mi určite zinde. Teraz tak videá tie aj neboli z toho dôvodu, že konečne je vonku pekné počasie, je vonku a ja som stále vonku, alebo v škole máme písomky, na ktoré sa no trochu učím, ale to je jedno. Hlavne som vonku teraz a fakt prídem domov, som ledva pol hodinu na kompe, čo rýchlo natočím niečo, dám to zmenšovať, to mi zmenšuje 2 hodiny. Zatiaľ idem von, prídem, dám to na YouTube a je to. To je celý môj náplň práce teraz v tých dňoch a tu mám nejakú opicu, čo neviem, čo tu odo mňa chce. A práve level up na 13. Neviem, aj by som to chcel dohrať do 100, ale či sa mi to podarí, tak to už... neviem. Tak si to mám hlavne do Vitality a do Strange'u schopností a... tu táto niečo tu predáva. A tu je nejaký veľký slag mok, ktorého musím
kill mi tak až do cenu. Mám vyvolaného healing vota, neviem či ešte stále je, ešte stále toto beha. Takže vrátil sa mi 5 a predal to za 1400, čo je slušné. A nepadlo nič výnimočné. A môj 5 je tam dolu a hádam sa tako ku mne dostane. Už je tu, fajné, tak nejak sa som teleportoval. To je jedno, takže pozriem si, či nemám nejaký nový skill otvorený. Chcel by som týchto Spider-Mines, vyzerá to byť dobre, akože asi tam dám nejakých spiderov. Určite sa budem zamerovať na tieto blitz skilly a construction skilly, tieto obranné skilly nepotrebujem moc. A točím už 5 minút, no rozhodol som sa ešte jedna vec, že som sa rozhodol, že budem točiť 15 minútové diely z Torchlightu. Takže tak, tu mám ďalší nejaký quest, tak a ja sa vrhnem dnes do Dungeon to the Froster, neviem čo, som si to nestihol všimnúť. Som tam hneď behol. No, vidíte, mám ďalšie 4 skill pointy. Neviem, čo mi to bude, aj také, to nemám do čoho dávať. Ale nevadí, mne to vôbec nevadí vôbec. Teraz už aj pomenšie vychádzali videá z Minecraftu. Tiež kvôli môjmu kompu, ale tento týždeň by mali byť aj sobotu a nedeľu. Takže hádam to vinde, ja budem chceť. No, takže sme tu. A že sa môžem ísť naspäť tak kde. A tu mám plniť quest. Ja aj tam mám quest, ale ten teraz nejdem plniť. A jednu vec, ktorú teraz spravím, je, že si preháčem itemy, ktoré určite nechcem. Fajn, takže máme nové chrániče. Slabý meč, slabý štít. Slabé rukavice. To je dobré, ale to si mi nechce teraz. Tento prstín vyzerá. A táto sekera tiež, ale nie. Musím vás používať sekery. Málo hovorím, potichu hovorím. Ak ma nebude očuť, tiež sorry. Ja toto bolo to brnko, čo som si tu nechával na otvorenie, ale to by som si musel. Kto sa mi nechce, ja toto dám všetko preč. Je to zase slušné, ale a vtedy nájdem aj lepšie veci. Pištolky nepoužívam, nové rukavice máme. Stavky tiež nie. Ešte lepšie rukavice. Gate na nič. Armor na nič. Kanóny nepoužívam. To tiež na nič. Toto sa mi zíde. A toto tiež nie, takže pošlem domov beta a ja idem. Ja poviem asi rovno k tým questom pomaly, takže idem tomu ľavému najprv. Bez beta som slabý, to nevadí. A až to, že som si to budol vyvolať asi healing bota. No tak toto je voľaký moc pán, mocný pán. To štúrku tu páni. Ma nehiluje, hiluj ma, pome, veď preto. Hiluje ma. Nebudem to asi celé objavovať, skôr poviem tak rýchlo po krajine. Ďalší páni, na holení. Mali goblini. Kill. Neviem, pokiaľ sa dostaneme v tomto let's play. Možno aj trošku ďalej, než sme. Máme sa snažiť vždycky čo najdlhšie, najrychlejšie a najviac. Aby to dávalo trošku tých. Sme sa čo najrychlejšie dopracovali k tej stovke.
Možno vtedy do Kingdom stovku vyjde aj Torchlight 3, to ešte neviem. A ďalší. Wow. Kill. Nič. No, kvôli tomu healing Watovi mi nedávajú skoro že nič. Lebo on ma hneď healuje, napríklad teraz. Práve teraz som killol. Mhm, zase sa tu zdržím 3 roky a 4 dní. No a tu je už Urgza rad, ktorý nemá pokoj a môj pet sa vrátil s 2000 peňazmi a zase je tam na kopci. Ocen, kamo. A ja fakt potrebujem nové skilly, ten tí dostali skilly sú už nič. Ja radšej by som mal dvojručne nejaký meč, ale... No, takže teraz mi popadali nejaké pekné veci. Na konci dielu vždycky si skontrolujem, čo máme nové, prehodím si vybavenie a tak. Takže mana poušny, tie sa zindú a healing poušnou mám 68, takže o healovanie sa bať nemusím, ešte mám healing bota. Takže natočím 11 minút, pomaly sa tento diel chýli ku koncu. Čo nie som moc rád, ale ešte tu niečo objavíme. Niečo pekné. Kanon. Tak to nepotrebujem fakt, akože. Kanony nepreferujem. Tam neviem, jak sa mám dostať tam dole, tuto dolu je... Tam sa dopracujem určite, keď pojem okolo. Určite raz pojem aj tam doprava. No. Kill this. Pome. To pôjde tu. No ja idem hen tam, lebo sem už to už ide moc ďaleko, to už. Zasa sem nebude... Potom sa z nej nevrátim. No, dvojručná sekera. Vlastne na to, čo som čakal. Že sa mi raz naskytne a pozriem, či je dobrá. Dáva stovku, takže ja si dávam dvojručnú sekeru na miesto meču až... Na miesto tej toho hladiny a štítu. Dvojručné sekery sa mi vždycky viacej páčili, než... Aké tie meče. Aj s tým pekný killujem. Kill this. Hulking Slayer, tak. No tu je ďalší koniec, neviem, ak sa dostanem dolu, ale nejak toho tam spravím. Takže nakoniec musím ísť fakt sem. Ale to mi vôbec nevadí, pretože mi to vôbec nevadí. Neviem, ja nejak to tu budem skúmať, ale... No ja by som sa na preskúmanie tohto labyrintu vrhol v budúcom dieli. Takže idem sem. Fajn, takže naša dnešná výprava. Máme tu nejaké armory. Dám namiesto tohto prstenia. Rukavice, helma, ktorú nechcem. Rukavice, ktoré... Tieto rukavice si dám. Kanon sa mi nepáči. Vesta a náhrdelník nič moc, takže vyzeráme asi takto. Zblízka vyzeráme takto, takže 14 minút, no. Neviem, ak by som to ešte ukončil. Asi pošlom to rýchlo nahážem do peta. Ešte si pozriem nejaké tí skilly. Ešte vede behnúť predať. Nie, ešte nie. Skilly. Čiže pojem do týchto skillov, ale najskôr by som chcel toto od 14, takže už budúci level máme tento skill. To budú nejaké pavúci. Takže týmto sa s vami lúčim a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a určite, ak by ste chceli si so mnou zahrať nejakú inú hru alebo niečo pripomenúť, napíšte koment. Ak ste ešte nedali, dajte odber a prosím vás, zverejnite nás na Facebooku, Pokeci alebo iných sociálnych sieťach. Týmto sa s vami lúčim. Uvidíme sa v ďalšom let's play, prípadne prvé let's play z inej hry.